Čaute, v dnešnom zápasovom vlogu vám ukážeme, ako prebiehal náš zápas s rezervou Zbrojovky Brno. Poďte s nami. Takže dneska je štvrtok, 2 dní do zápasu, akrát ideme do posilovne dať si pliometriu a core. Dneska nemáme tímový tréning, dneska úplne zľahka, hlavne zregenerovať, aby sme boli pripravení na sobotu, tak poďte s nami. Cvičenie za nami, teraz čas na dobrú regeneráciu. Coming in, flex, I just wanna win, LABB who we running with, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, state your name. Been dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again, I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the Fit Lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, coming in, flex, I just wanna win. LABB who we running with, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again. Pump up the action, bitch I'm active. If he never heard of being dope, he just napping. Jackson's off the rapping, keep it on my body, bitch I'm broke if you asking. Don't gotta sell him, Mosialis flawless, broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous, what's an ass since she isn't gorgeous. Live my life, last name of Morgan Freeman, trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, I came in, did it like the Porsches. Coming in, flex, I just wanna win, LABB who we running with, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, okay, alright. Coming in, flex, I just wanna... V piatok sme si pozreli video z predchádzajúceho zápasu, dali obed a išli na štadión, kde nás ešte čakalo tímové fotenie. Dneska je sobota, matchday, zápas proti Zbrojovka Brno B. Je 10 hodín, sme po raňajkách a išli sme sa prejsť do prírodu. Zápas je až o 5, takže máme veľa času a sa tešíme na východ.
po zápase, včera sa nevyšlo, prehrali sme 2-0. Po nevyužitých šanciach a individuálnych chybách sme dvakrát inkasovali vlastne raz po našej štandardke z breaku a druhýkrát, druhý polčas z rohu sme dostali gól a po nepremienenej penaltie sme prehrali nakoniec 2-0, čo nás mrzí, lebo mali sme z toho zápasu viac výťahy, že určite sme mohli. Boli sme na supera dobre pripravení, či defenzíve, či ofenzíve a fungovalo to, ale taký je futbal, bohužiaľ. Týmto ďakujeme všetkým našim fanúšikom, čo už prišli, fandili, ČSK fans a sami sme silnejší a vidíme sa o ďalších videách. Poučili sme sa celý tým z chýb a hodíme to za hlavu a už sa sústredíme len na ďalší zápas, ktorý nás čaká vonku v Blansku. Tak ja verím, že to odmakáme a napravíme a donesieme nejaké body.